Cíti sa vo vzťahu nedocenená, neviditeľná, ako samozrejmosť. Ako by si robila veľa vecí, ale nikto si to nevšíma. Staráš sa o domácnosť, o upratovanie, varenie, o deti, riešiš problémy, ale postupne začneš cítiť, že nikto to neocení. A tak sa začne v tebe hromadiť taká tichá frustrácia. Možno si povieš, ja robím všetko a jemu to je jedno. Kedy im niekto pomôže, kedy mňa kto ocení. A možno si už aj skúšala hovoriť o tom, ale nič sa zásadne nezmenilo. Vo veľa vzťahov sa stane taká jedna vec. To, čo robíme stále automaticky akoby prestáva byť viditeľné. Nie je to preto, že by si nebola dôležitá, ale preto, že sa to stalo akoby samozrejmosťou. Ľudia sa na to už proste spoliehajú, že to ty urobíš. Či už sú to deti, manžel, kolegovia, to je jedno. A preto niekedy nestačí robiť viac, alebo hovoriť viac. Niekedy je skrátka dôležitejšie robiť veci inak. Napríklad nepreberať všetko automaticky, požiadať o konkrétnu pomoc a prestať byť tichým manažerom celého vzťahu. Pretože keď jeden človek s partnerom nesie príliš dlho všetko sám, ten druhý častokrát ani o tom nevie, koľko toho v skutočnosti máš, koľko toho v skutočnosti robíš. A možno ani ty si to neuvedomuješ, len si skrátka unavená. Preto je dobré si to spísať. Doslova na papier si napíš od rána do večera, čo robíš, aby si videla, koľko toho robíš. A možno je, aby to videl tvoj manžel. A pre viac o psychológie vzťahov a lásky sleduj môj profil.